Nás na mojom kanáli Indian Tarot a dnes sa pozrieme, či je vaša kamarátka k vám úprimná, taká, ktorá naozaj chodí k vám domov, zdôverujete sa, dáva vám rady, či naozaj tento človek je k vám úprimný. Takže či táto kamarátka je k vám úprimná, naozaj blízka vám osoba, ktorá o vás možno všetko vie, na čo si ale treba dať pozor, lebo potom nás to boli, keď nás taký človek sklame, keď si už skoro pohovoríme, že sme ako sestry a potom tá bolesť je naozaj veľká. Takže či je vaša kamarátka, ktorá chodí do vášho domu, do vášho bytu, z ktorej sa zdôverujete, či je k vám úprimná. Takže táto žena môže byť mladšia od vás a naozaj príde k vám, bude vám chcieť dať nejaký darček. Je to naozaj vaša kamarátka verná, ale dávajte si pozor, pretože bude sa tu hnevať na nejaké veľké peniaze, možno spravila nerozvážny krok, možno niekde tie peniaze investovala, niekomu požičala a bude taká podráždená, že ak jej možno aj budete chcieť dať nejakú radu alebo niečo poradiť, tak môže k vám sa obrátiť ako nepriateľ a vyskočiť na vás a naozaj bude veľmi nahnevaná, lebo bude z toho úplne chorá, že prišla o väčšiu sumu peňazí. A čo bude ďalej s touto kamarátkou? Či bude ďalej úprimná? Naozaj sa stretnete, môžete niekde si ísť aj sadnúť, možno aj oslaviť narodeniny. Niektorí z vás budú tu mať narodeniny, sviatok, takže vám bude dávať darček. A ešte sa tam stretne aj so staršou ženou. A táto staršia žena vlastne môže byť matka jej milenca, ktorý je chlap v uniforme, čiže môže byť polovník, môže byť rybár, môže byť doktor, vojak a rozmýšľa, že ukončí s týmto človekom vzťah a ide tu naozaj strata, smútok. Ale nech sa nebojí, ide jej tu šťastie a potom jej tu ide stálosť a nejaký mladší muž. Takže môže to byť, že si nájde kamaráta, nového priateľa, alebo sa odsťahuje k bratovi, synovi. Takže tam ide potom daný osudom jej ten mladší muž. Hej? Takže táto kamarátka sa tu javí ako verná kamarátka, ale naozaj môžete sa pochytiť, lebo možno budete najbližšia osoba, na ktorej sa môže vyvršiť. Takže poprosím o like, pekný deň.